tie najpodstatnejšie zmeny, s ktorými Podbrezová začína prípravu? Tak je to určite Martin Trnovský, Martin Chrien, Tobias Diviš, Jakub Michlik, Pozo. Čiže tých chalanov, ktorí sme zatiaľ dali von, tak o nich môžeme povedať, že veríme im a že to budú správne posily a sú tam ešte ďalšie veci rozrobené aj smerom do týmu a aj von z týmu. Zatiaľ odchody nejaké významné nie sú asi. Tak asi 4 chalani zatiaľ s istotou a nebudú poslední sa presunúť do Pohroňa. To vieme, že s nimi spolupracujeme, jedná sa o mladých hráčov. No a máme tam nejaké, ako myslím si, že tento týždeň sa už niečo udeje aj smerom von. Vieme asi o akých alebo o ktorých hráčov sa jedná. Do toho nám ešte možno prišli ponuky na hráčov, s ktorými sme nepočítali, že by mohli odísť, ale naozaj jedna z tých ponúk je zaujímavá, takže určite sa asi niečo udeje. Kováčik s Galčíkom sa vrátili ako reprezentanti, takže niečo sa zmenilo aj v ich prípade, že je väčší záujem? Tak evidujeme tam nejaký záujem, ale práve oni dvaja sú ešte zatiaľ nie tí hráči, ktorí majú najbližšie k tomu prestupu. Hovorilo sa najviac o Schillerovi. Ten je na spadnutie prestup? Tak sú tam nejakí záujemcovia o Schillera, ale stále sa to niečím ešte podmienuje a zatiaľ sa to v tejto fáze vyvíja všetko pomaly. Na druhej strane sú to naozaj veľmi zaujímavé európske kluby, takže ako nemyslím si, že práve on bude prvý, alebo jeho dohoda o prestupe Schillera bude prvá. Myslím si, že tam budú iné dohody. Schiller začína ešte trénovať tu? Áno, trénujú všetci hráči, takže dneska majú tí hráči, ktorí boli v reprezentácii, svoj program, ešte začnú, nepôjdu s tímom, ale sú tu všetci chlapci. Idete aj na nejaké krátke sústredenie do Poľska, čo k tomu? Tak tešíme sa na to, je to z najlepších tréningových centier v Poľsku, Opalenica. Hráme tam s veľmi zaujímavými supermi, ako je Lubín a Lech Poznaň, takže tešíme sa na to, to bude vrchol prípravy, takže na to sústredenie už pôjdeme, verím, že s 90% kádrom, ktorý bude hrať v lige. No a tam tí súperi nás jednoznačne najviac preveria. Je skoro hovoriť o cieľoch? Alebo nejaké také nastavenie do sezóny? Budeme chcieť určite skončiť lepšie ako minulú sezónu, takže určite nebudú tie ciele nižšie. Ale to si myslím, že keď budete vidieť ten káder a my, ako sa to celé poukladá, tak to povieme na tej predsezónnej tlačovke, ale jednoznačne tie ciele nižšie nebudú.